Takže čaute, dneska vám natočíme spolu s pánom Hrušiakom vlog video, pretože sa chystáme do Dolného Kubína, kde si poďme odohrať escape roomky a možno ak budeme mať chuť, tak si dáme taký wellness, takže poďte dneska s nami zažiť tento deň. Na to, aby tento deň začal, aby som sa cítila ako človek, tak by bolo fajn aspoň sa trošku upraviť. Je 14:09. Oni nevedia, koľko je hodín. Tak a namalovaná by som bola, pôjdem sa ešte osprchovať, asi si oholiť nohy, keďže možno dáme ten wellness a let's go. A zatiaľ pomedzi to, ako ja sa malujem, tak pán Hrušiak si užíva posteľ v plnej kráse, chillik a ženy to majú v tomto o dosť ťažké, fakt, že o dosť ťažké. Toľko chystania, aby sa cítili dobre. To je váš problém. Nemáte to nič. Je január a vysvetlí mi, že kde si teraz kúpiš plavky. Plavky pri Rize napíšem. Nikde nekúpiš teraz plavky. No a sme hotoví a môžeme vyraziť do Kubína. Do Kubínu. Neviem, ako sa to skloňuje. Ako sa to skloňuje? Kubíny do Kuby. Do Kubína. Do Dolného Kubína. Áno, tam máme auto. A ešte sa fajne rozsnežilo, takže... Tak ja som mal dneska v pláne ísť domov. Ale opäť mi to nevyšlo. Hej, dal si budík na 8, že o 9 pôjde vlakom. Prekladal budíky. Tak ale konec koncov som rád, že aspoň takýto program sa vymyslím, aj skepky bavia, takže... Hej. Kúsa sme niekde, takže nestíham ani prátať auto, je to extrémny bordel všade. Rôzne. Ty si zlatý. Jej. Vravím akurát, že... Čau. Ste te pozdravili? Hej. Čo hovoríš na tento, keď som vravila, že tam je celkom neporiadok, že ani nestíhame prátať. Pozri, a moje toto tu. Tak to moje. Naša láska. To je tvoja strana. A tvoja tiež nevyzerá dvakrát najlepšie. Čo, ja tu mám len vodu. Ja tu mám len vodu, ktorú pijem. A toto? I koho? Oh bože, neznášam špinavé auto. Aktuálne sme si vyrazili trošičku si doplniť brúško, lebo sme hladní. Čo dobre papáš? Preboha. Hotdog. Ja mám rád si z dávam... Slávky ten hotdog, lebo taký ten pikantný. Ja si dávam salámovú pizzu. Toto sú moje dve obľúbené sladkosti. Toto proste všade. A toto je tretia. Toto ide moja pasáž. Ako sa mám mať, ako sa nemám správať. Či má zmysel spievať. Či má zmysel kráčať. Či raz budem lietať. Či raz budem sama sebou navždy Božie dieťa. Tak a dorazili sme. Živý, zdravý. Hej, cesty boli že strašné, to tiež sme si vybrali taký čas, ale zvládli sme to. No ja už sa teším. Let's go. Čau. Ty si fešák. Ty si fešík. Čo to je? Novej skate. Hodinu a pol sme tam boli, počúvajte. Veľmi ťažká. Čo povieš na náš výkon? Paráda. Ideme na ďalšiu, tak nám držte palcom. My sme strašne sprostí. My sme strašne sprostí.
za nami odohraté 3 escape room tu v Dolnom Kubine a toto bola naša prvá hra, kde sme kúzili. Tapali. Boli v čarovnej škole a bolo to veľmi ťažké, naozaj som sa cítila ako maximálny amatér. Ale akože námetovo to bolo skvelé, veľa vecí nás tam prekvapilo. Ako ďalšia hra bola niečo spojené s teroristami. A to nám šlo už čosi lepšie, ale nevšimali sme si. Len sme boli tupci, no. Po tej prvej hre sme boli už vygumovaní. Nevšimali sme si drobnosti. Z hlavy sa nám podľa mňa už extrémne parilo a človek za vysielačkou mal podľa mňa zabavku. Ako posledné sme boli u jednej rodinky s doma dcerkami. Len typicky sme sa pohádali v tejto hre. Áno, nič asi neobvykle. Musím povedať, že takto naozaj nechcem, aby naše dcerky žili. Teraz, ak budeme mať deti. Pretože to bolo hrôzo strašné. Keby som sociálka, tak by som tie deti zobrala. Takže určite odporúčame ísť do týchto 3 krásnych escape room. Určite vás to obohatí. Aktuálne sme prišli do toho našeho wellnessiku, kde vlastne tuto máme pivný kúpel, teda z chmelu. Je tu infrasauna, fínska sauna, posteľ, na ktorú sme zvyknutí už s farmy. Tu nám priniesli takéto nádherné občerstvenie, za čo sme im neskutočne vďační, takže určite si veľmi radi pochutíme. Tu je ochladzovací bazénik. Tu máme takú chill zoničku. Tu sere môj priateľ. To poprosím bez natáčania. Dobré ráno. Keďže sme včera prišli strašne neskoro, tak sme vám nenatočili ani koniec. A išli sme spinkať. Čo povieš? Áno, povedzme, bol tu tam verdikt. Každopádne to bol neskutočný zážitok a určite sa tam vrátime. Príjemné prostredie, takže určite ďakujeme veľmi pekne. Bye!